Kašovú, ktorá sa tu stará, doktorku Weberovú, ktorú tu nevidím. Pani učiteľku, tam sedí. Pani učiteľka, ktorá s nami tu robí kadejaké ručné práce. A teplo nie. A tak, máte ťažké ten Mikuláš, vám poviem ťažké, no. Potím sa mi oči. Dobre, čiže ak máme ešte niečo, čo vieme niekomu rozdať, tak poďme to rozdať a keď je, tak poďme to aj tak. Máme. Keď nevidím cez bradu. Ty si povedz svojich anielov. Kde mám anielov? Ktorí sú? Vy ste moji anieli všetci? Všetci. Či tu mám iba jedného aniela? Joj, Bože, no dávaj srdci. Oni starky nechci podávať. No, čiže páči sa zlatička moje. Páči sa. Áno, Mikuláš rozdáva. Mikuláš. Volajte ma Mikuláš. Volajte ma Mikuláš. Páči sa. Páči sa. Volajte ma Mikuláš. Páči sa, dajte mi Latinu. Ty si vlk? A to komu majú? Aha, tady porozdávajú všetko. Jaj. Rozdáme, iba rozdajte. Kde to dáme tam? Rozdávame. Čo je? Poznáš ma? Kena. Čau, láska moja. V pohode. Ja som pochopila, že